Otočte, ne? Chceš vidieť? Kako smo rekli, kupanje u zalivu delfina, malo skakanje sa broda, zame kaplje skakanje sa krova, cijena je minimalna, samo 2 euro po osobi. Znači idemo pored plaže, da imate što da vidite. Ešte to vlaky. Také modré slnečníky. Také divné to je, ako more, keď ide do kopca. Vidíš to? No kúkaj. Je ako keď by išlo do kopca tá voda. Tamto modré. Tam už je dobre hlboké. A teraz vidíš, že v zemi je ona gulatá, to preto. A toto keď je gulaté, ako vyzerá? Ďaleko. He? Nákladne to vyzerá ďaleko. Itt a masterlös hatten. Süthetne a pinnádat. Egy farkot. Paksisik? No, dá akkor nekik annyi padlatot, hogy padlott a pénzt, mennyi? Teraz sa skúste poboskať. Ne, Že aké to bude? my sme tak sa dohodli, že od dneska tu sa budeme opárať nahy, všetci. Fakt? Aj ty? Je to fakt? No? Súhlasíš? Pretože ja si budem vidieť toto. Aha, a ja budem vidieť toto, no. A ešte také som nevidel. Joj. A ja ti budem vidieť tiež. Tak dobre, dohodli sme sa. Budeme sa tu opalovať. Odtiaľ pôjdeme vlakom tam. Do toho mesta. To je také mesto, také ako Senec, také menšie mesto. Poďte. Ale aj more je tam, všetko. Nebojte sa. A je krajšie než tu. Ako myslím, zelenie, parky sú tam. No, keď údržba by nás ide nevykola. Čo to robíte? To je jeho kráľovstvo. Poďte sem, tuto je jeden chlap. Myslíš, že to No, ideme, postaneme. A persona. Táto ide. A čaštíka kšitu. Co? No tak my nemôžeme moc, len sa kúpať do vody. Ne, a čo to miešať? Ale to je slaná voda, že? A tak potom čo bude? Veľkoplas ja si dám na to. No ale tá voda prejde. To by si musel tú vodotesnú mať a dobre zaviazať. A vodu tesnú niekde dolka neskúpi. To sa budú kúpať. Počkaj, kam idete? Však ne tu bývame. Ja viem, ale idu sa kúpať. A tuto hore. A však nám vína dajú, lebo ešte tam. To vyzerá to ako po svetovej vojne. Ešte ďalej.